Ahoj Miroslav, dobré ráno ti želám. Janka, aj tebe dobré ráno. Ahoj, ahoj. Ďakujem pekne, že si prijal moje pozvanie do tohto vysielania, do mojej série Osobný rozvoj a podnikanie. Ako som už spomínala, dnes sa teda budeme rozprávať o téme tajomstvo investovania do nehnuteľností, pretože práve môj klient, pán Miroslav Klimek, je majiteľ realitnej firmy a taktiež aj realitný investor, skúsený realitný investor. Takže teraz už prenechám slovo Miroslavovi. Miroslav, kľudne sa predstav, čo robíš, kto sú tvoji klienti, komu pomáhaš. Tak v podstate by som povedal na začiatok to, že hlavne som realitným investorom, to znamená, budujem svoje realitné portfólio a v rámci toho a týchto skúseností 8-ročných sprostredkujem aj vlastne klientom kúpu a predaj nehnuteľnosti na základe najmodernejších technológií. A taká špecializácia je vlastne tá, že pomáham realitným investorom od svojej prvej investičnej nehnuteľnosti až po developerské projekty. Super, super. Ďakujem veľmi pekne za predstavenie. Ďalšiu otázku, čo by som teda na teba mala, pôjdeme teda rovno k téme, čo je aj názov nášho vysielania, tajomstvo investovania do nehnuteľnosti. Čo si myslíš, aké je také najväčšie tajomstvo investovania do nehnuteľnosti? Tak tých pravidel je viacero, ktoré je potrebné dodržiavať a nie je to ľahké, preto je potrebné mať pri sebe vlastne skúseného človeka, ktorý to dokáže. Ale ja by som dal dva také typy a to je prvý typ je ten, že nikdy nekupujte draho. To znamená, niekedy je lepšie obetovať dobrú príležitosť a počkať si na skvelú. A ten druhý typ je z investovaní do reály, do Roberta Kiyosakiho a nestávajte vzdušné zámky na močiaroch. A to znamená to, že v nehnuteľnostiach je hlavne dôležitá tá lokalita. Čiže to by byť gro. Lokalita, super, super. Ty si skúsený realitný investor, máš skúsenosti s týmto. Čo považuješ teda, alebo čo tebe to prinieslo, to investovanie do nehnuteľností? Tak dnes už mám 13 nájomných vzťahov a v podstate je to stabilita do budúcna pre mňa. Čiže to, že robím nejakú aktívnu činnosť, to sprostredkovanie aj iným klientom, tak to robím, pretože ma to baví a sa v tom vyznám. Ale to realitné portfólio mi poskytuje stabilitu a v podstate obrovské možnosti do budúcna. Super, super. Osobne myslím, že investovanie do realít a hlavne do tých realít lokálnych, to znamená, máme ich pod kontrolou, je istá cesta k bohatstvu. Nerobiť začiatočnícke chyby a je to... Ja sa trošku chytím toho, čo si teraz povedal, začiatočnícke chyby. Čo sa pod tým skrýva? Povedz nám nejaké také klasické začiatočnícke chyby, lebo určite nás pozerajú aj sledovatelia, ktorí nie sú skúsenými realitnými investormi. Hej? A práve preto by sa možno viac chceli dozvedieť, čo nerobiť, aké chyby. Tak taká najčastejšia chyba je tá, že pri svojej prvej alebo pri svojich prvých investičných nehnuteľnostiach sa ľudia pozerajú na tie nehnuteľnosti tak, ako keby tam išli bývať a podľa toho si vyberajú. To nie je správny prístup a mali by sa pozerať na to, čo najviac trh chce. Áno. To už z hľadiska tej likvidity a ďalších možnostiach, buď prenajmu alebo následného predaja so ziskom. Čiže to je taká jedna z týchto chýb. Ešte ťa napadá nejaké chyby takéto? Tak určite tá lokalita. A potom samozrejme právne preverenie nehnuteľností a ďalšie vlastne veci okolo toho. Čiže je potrebný samozrejme ten predbežný prístup, by som povedal. Nerobia investori ten predbežný prístup na kúpu nehnuteľností. Ďakujem pekne. A ako dlho už investuješ, povedz nám taký svoj príbeh a prečo si začal vlastne investovať do nehnuteľností? Ja som v podstate začal pred 8 rokmi a
dlhodobo som vnímal príležitosti a vnímal som to aj ako stabilne tento trh rastie a ako stabilný. A uvedomil som si po prečítaní niekoľko kníh a podcastov, že určite je to jedna zo stabilných ciest k vytvoreniu v podstate bohatstva svojho vlastného a nejakých pasívnejších príjmov. Takže to bolo moje rozhodnutie a na základe toho som začal tvoriť svoje portfólio, kde pribudali tí nájomníci a samozrejme aj tie príjmy z toho. Super, ďakujem pekne. Ako som už spomínala, hej, možno nás nepozerajú teda skúsení realitní investori, ale aj takí, ktorí nie sú vôbec realitnými investormi, ale pomýšľajú o tom, len nevedia, ako začať napríklad. Čo by si odporúčil takýmto ľuďom, Miroslav? Určite, keď je málo skúsenosti, tak na jednej strane študovať sám, lebo najväčšie bohatstvo, ako si to spomínala, je vlastné vzdelanie. A ďalšia vec je určite sa poradiť s odborníkom a mať na svojej strane toho buď makléra alebo realitného mentora, by som povedal skôr. Áno. Pretože makléri dnes pracujú väčšinou pre predávajúcich. Áno. Pretože pracujú pre toho, kto ich platí. A jakmile svojho realitného mentora alebo makléra skúseného, na ktorého sa môžete obrátiť, tak je to veľká pomoc, pretože potom pracuje pre vás. Super, super. Tak áno, ja som tiež častokrát počula, že ľudia, ktorí chcú svoje nehnuteľnosti predať napríklad, tak chcú aj ušetriť, pokúšajú sa to napríklad robiť vlastnými silami, hej, bez toho, aby išli za tým realitným maklérom, že v podstate nie sú žiadnymi odborníkmi na nehnuteľnosti, nevyznajú sa, hej, len ako keby laicky, ale chcú ušetriť napríklad nejaké peniaze, hej, pre makléra. Nechcú si teda zaplatiť toho človeka, odborníka. No a potom častokrát sa stávajú nedobré veci, hej, napríklad im to, ako nemôžu to predať jednoducho, alebo to si predajú nakoniec úplne po cenu, hej, čiže prerobia dosť, hej. Máš takéto skúsenosti, stretávaš sa niekedy na trhu nehnuteľnosti s takýmto správaním klientov? Áno, stretávam sa s takýmto správaním, samozrejme nikomu sa nedá rozkázať a v podstate vystavujú sa väčším rizikám. Samozrejme, niekedy to môže výjsť, že predajú tú nehnuteľnosť slušne, nemusia platiť províziu, ale ak nastanú nejaké riziká, tak potom nevedia, ako to riešiť. A je to trošku nebezpečné v niektorých prípadoch. No a ďalšia taká vec, že hlavné gro pri predaji je správne nastavenie ceny. A to že veda sama o sebe a určite taký laik veľmi ťažko odhadne správnu cenu. Pretože aj napríklad na tých inzertných portáloch vidí, za aké ceny sa inzeruje, ale tie realizačné ceny zase môžu byť úplne niekde inde a potom nastavia napríklad tú cenu príliš vysoko a nevedia to za roky predať. Áno, a dlho to trvá. Čiže v podstate, ako keby chcú ušetriť peniaze na tej provízii pre makléra, hej, dá sa povedať. A tak sa deje, že nakoniec prerobia, hej, lebo im tečie čas, hej, čo by už by to mohli dávno mať predané a peniaze v obehu a tak ďalej, hej. Takže áno, niekedy áno, aj toto sa stáva, hej, že ľudia častokrát si myslia, že ušetria, ale ešte by som povedala viacnásobne prerobia, hej, s tým ušetrením. Čiže, a to je tiež vlastne, ja by som tak povedala, trošku aj taký investorský podnikateľský mindset, hej. Ja sama si platím odborníkov, hej, aj minulý rok som investovala 5-ciferné sumy do svojho vzdelania, ja som výkonnostná koučka a sama viem, že áno, treba si toho odborníka zaplatiť, lebo keď si niečo zaplatíme, tak naozaj potom je aj taký výsledok z toho a tak ďalej. No a to už by bolo samozrejme na inú liveku, inú debatu, ale je určite dobre to tu spomenúť, hej, lebo ja si myslím, že ten realitný maklér je dôležitá súčasť pri kúpe tiež investičnej nehnuteľnosti. Ja sama som majiteľka investičnej nehnuteľnosti a sama viem, že mne veľmi pomohla moja realitná maklérka, takže ďakujem pekne, týmto sa jej aj poďakujem takto verejne.
Takže super, super. No a teraz vieme samozrejme, aby som prešla k takej inej téme, vieme, že teda bola tu nejaká, alebo teda možno ešte pretrváva, ale už je to určite oveľa lepšie, nejaká realitná kríza, hej, s tou situáciou, ako sa nejakým spôsobom zvyšovali úroky v bankách z hypotéky a tak ďalej. Aká je teraz situácia, Miroslav? Ty sa hýbeš v týchto vodách teraz intenzívne, tak povedz nám. Oplatí sa kupovať investičnú nehnuteľnosť? Ako to teraz je? Ja by som povedal, že od druhej polovice roka 2024 v podstate realitný trh sa spamätal, hlavne na východnom Slovensku, keďže ja pôsobím tu. Vidím intenzívny rast hodnoty nehnuteľností a takýto predpoklad je určite aj na tento rok 2025 a predpokladám, že v Košiciach budú rast nehnuteľnosti minimálne 10%, tie najkvalitnejšie. Super, super. A k akej nehnuteľnosti, alebo čo teraz ty ponúkaš klientom, hej, keď chcú teda investovať, hej, na napríklad investície, hej, že chcú to potom buď dať prenajímať na dlhodobý alebo krátkodobý prenájom. Čo im teraz ponúkaš? Ja ponúkam kvalitné investičné nehnuteľnosti s dobrou likviditou, čiže následne vedia veľmi rýchlo predať tieto nehnuteľnosti a s vysokým výnosovým percentom nad 5%. Čiže to sú stabilné nehnuteľnosti, vďaka ktorým vedia klienti v podstate budovať to svoje realitné portfólio. Super, super. Takže potom to vysielanie, keby niekto teda chcel, alebo sa aj len tak porozprávať hej, o tomto investovaní, tak kľudne môže sa Miroslavovi ozvať. Potom dáme aj link pod vysielanie. Super, ďakujem veľmi pekne, Miroslav. Čo by si ešte dal takú ako hlavnú myšlienku ohľadom toho investovania do nehnuteľnosti? Hej, takého toho tajomstva investovania do nehnuteľnosti. Najlepší čas bol pred 20 rokmi a druhý najlepší čas je teraz. Super, super, áno, áno. Úplne súhlasím. Hej, ja tak vždy hovorím, niekedy ľudia váhajú, hej, idem do toho, neidem do toho, idem do toho, musím si to premyslieť a tak ďalej. Hej, toto často je u ľudí, hej, a čo sa potom deje, hej, im takto uteká čas a teda aj tie peniaze, ktoré by mohli už zarábať, hej, týmto investovaním. A to už vlastne prichádzajú o to, čo by mohli mať, hej, tým, že dlho premýšľajú, hej. A ako sa aj hovorí, úspešní ľudia to robia tak, že idú do akcie a potom premýšľajú, potom čakajú, hej. A neúspešní zase premýšľajú, čakajú a nejdú do akcie, hej. Čiže úspešní to robia presne opačne. Najprv kúpim a potom čakám. Dodal by som ešte to, že tí úspešní ľudia si zaplatia tých odborníkov. Naozaj tých najlepších v obore, aby v podstate dostali sa k tým najlepším veciam. Áno, áno. Presne, ako som aj spomínala. A tu by som ešte teda nadviazala na to, hej, že vlastne ty si tiež môj klient, hej, vo výkonnostnom coachingu. Ty si tiež, v podstate ja som tiež tvoj odborník, dá sa povedať, hej, na ten biznis. Takže čo ti priniesol môj coaching? Coaching mi priniesol vlastne pozitívne zmeny. Hneď som badal vo svojom okolí a takisto ovplyvnenie toho mindsetu a hneď vidím na sebe, že to má zmysel a posúvam sa ďalej. Super, ďakujem pekne. Ja ti samozrejme veľmi rada v tom pomôžem, aj pomáham, takže ďakujem krásne, aj to, že si teda prijal pozvanie do tohto vysielania. Takže týmto by som už sa nám aj trošku naplnil čas, takže pre divákov našich pozdravujem vás a keď by ste chceli viac sa dozvedieť o realitnom investovaní, kľudne môžete kontaktovať Miroslava, alebo teda by ste mali záujem o skvelé investičné príležitosti do nehnuteľnosti, tak toto všetko vie Miroslav potom vám zabezpečiť. Takže kľudne sa mu môžete ozvať a ja dám link pod toto živé vysielanie, kde sa môžete priamo Miroslavovi ozvať. Zatiaľ vám prajem krásny a úspešný deň a budem sa na vás tešiť v ďalšom vysielaní. Majte sa krásne. Ďakujem, pekný deň.